Čaute, vítajte u ďalšieho dielu zo Skywars. Som na mapke Snow a ideme hrať. Damage aj loot, to som možno nečakal. To si dám na seba. A druhá čestka je tu v podzemí. Asi to bude. Perla, Gary, chodím na stred, hodiť ju. Vtedy mi to nie je dobré. Dobre, som tu na? Áno, dobre. Takže si zoberiem iba toto. Mne by trebalo brnenie. Diamantové akurát. To sa mi dobre hodí. To si už dám sem. Netreba, nie, to iba tak berem. Znajem. Berem. Teraz by som si dal toto trošku poukladať. Sem. To si dám sem. Budem zhadzovať. Čakajte, niekto mi napísal na Skype. Sorry, si ho musím dať na offline. OK, takže tu má niekto je. Trafil som ho. To tí dvaja, Alex, Cezar, ešte neviem kto. No my sa stále hádajú. On spadol? Ešte. Dobre, dal som ho. OK, on asi bol AFK. Neviem. OK. To vyzerá na dlhšiu hru. Trafil som ho. Tak. Sorry, že nič nerozprávam. Keď sa vám video páčilo, tak mi zabudnite dať like. A keď sa vám páčia videa, tak mi zabudnite dať odber. Dobre. OK. Tak som po mne strieľa. Netrafíš. Ešte mám to nebudem, sme tu už iba 5. A máme iba 4 šipy. Iba 4. Čo je? Ja som to zjakol ešte niečo to je. Netrafíš. A tam išiel dole. IP je mc. IP vám napíšem do popisku. Idem zabiť. Môže iba 3 šípy. Iba 3. Šáme iba... Jaj! Čo to bolo? Tiež to necháme len.
karta. Ja som si ho asi už nevybral. Fú, ale jak dobre. Toto šípy to sú. Dobre. Tu som už vybral. Tu nás som už vybral. A tu na... Som ich vybral. OK, takže ešte to tu malo byť. Ja za ním pôjdem. Ešte. Pôjdem za ním. A, ono chodí. Ono sobilo. Ježišmaria. OK, takže ja dám ešte, to pozriem, koľko ešte hrám, jak dlho natáčam. Aha, už natáčam 6 minút, takže ešte jedno to by sa mohlo stihnúť, idem skočiť. Takže teraz je mapa asi, neviem aká asi, Christmas time. Tu ten Kiki-man. On nie je agent 007, ale Adam 007 zabíj ho. Nejak blízko sú tieto ostrovy tu, no. Moc blízko. To asi... Aha, takže tuto... Takže už nie sú až také dobré veci, ako boli v tamtej mape. Tu už zase nič nie je. Asi možno hore mala byť, neviem. Keď tak, no tak mi napíšte, že či je hore nejaká cesta, ale nevyzerá, že by to bola. Christmas time. Aha, trikrát. Takže nemám ani meč, tak si spravím. Takže ja som si to našiel. Našiel som to. A tu už ako nič nie je. To je akože také tajné miesto, kde nič nie je. Tu tomu som vážne pochopil. Tak neviem tam ísť. Ježiši. Počkám, keď niekto príde. Tu vám vybuchujú TNT. Tu som skúsim toho sadiť. Akurát sa pohol. Je sakra. Dobre, takže už myslím. Čiže sa pozriem, koľko natáčam. No, 9 minút. OK, takže teraz je to všetko. Keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a nezabudnite dať aj odber. A tak zatiaľ čaute. Zatiaľ čus.